Dobrý deň prajem. Menujem sa Kováč Viliam, venujem sa bonsajom dlhšiu dobu, dá sa povedať, že viac ako 40 rokov. Prvé moje spomienky sú veľmi zaujímavé. V roku 1983 som bol vo Vietname a som sa zúčastnil v Saigone na otvorení vstupnej brány do Saigonského kráľovského domu. Keď v roku 1983 môj manžel William sa vrátil z Vietnamu, prišiel nabitý vedomosťami, skúsenosťami, zážitkami, ale najväčšiu lásku a najväčší obdiv si priniesol s fotografiou bonsaja, ktorý mal 40 rokov presne ako on. Bol to nezabudnutelný zážitok a to bola prvá láska k bonsai, keď nepočítam tú prvú ku mne. Pri vstupe bol jeden krásny veľký bonsai, ktorý mi bol predstavený ako 40-ročný a práve v tom okamihu ma napadlo, že veď ja mám 40 rokov, že je to môj symbol. Tak ma tak očaril a inšpiroval pre ďalšie obdobie, že mal by som si zdokonaliť prácu s bonsajmi a stalo sa mi to koníčkom. Od toho času sa venujem viac menej bonsajom. Zdokonalil som sa pri rôznych návštevách bonsai centier a hlavne v Uherskom Hradišti, kde sú dokonca dve bonsai centra, Tonia a Izabelia, ktoré ma inšpirovali pri tvarovaní a získavaní nových stromčekov zaujímavých v miskách. Tie misky dla možnosti by mali byť mrazovzdorné, aby vydržali aj počasie v našich šírkach zemepisných. To znamená, že odolné voči mrazu, voči prasknutiu a podobným nárazom. Odvtedy mi je inšpiráciou a výsledkom bolo aj založenie bonsai centra v Senici, kde viacej takých záujemcov bolo ako ja a sme sa dali dokopy, aby sme vedeli hľadať ďalšie cesty. To je čerešňa mahalebka. Čerešňa mahalebka? To je z boru. Ty by si to mal poznať. Nepoznám. Nepoznáš? V celom bore je tejto mahalebky plno také kríčky. Aha, tak potom možno kríčky. Bory. Budem sa musieť mi pozrieť a zistiť. Bory. No ja pozerám na kríčky, ty na hríby. Keďže som vychovaný v Malých Karpátoch, kde je dostatočné množstvo stromov, či v záhrade, alebo v okolí, tak začal som hľadať miesta, ktoré by boli najideálnejšie pre bonsaje. Tak ja som si pripravoval rôzne rastlinky, ktoré som našiel v humnách, na našom dvore a podobne, tak ja som ich pekne prenášal do misiek a vytváral som im podmienky na ich živobytie v malom priestore. Tvorcom mnohých bonsajov sú zvieratká. Keďže som pôsobil na takom mieste, kde boli aj ovce, pásli sa po našich pasienkoch, lúkach, tak tie pripravovali vždycky na jar, čo bolo dobré, to skonzumovali a ostatné sa trápilo a živorilo pre ďalší život a vytvárali bonsaje krásne.
To znamená ovečky, muflóni alebo jelene, ktoré sa väčšinou v horách pohybovali alebo na pasienkoch, tak tie nám pripravovali stromčeky pre ďalšie bonsaje. Toto sú vzácnosti, ktoré majú pôvod v Rakúsku, kde sme boli tiež na výstave, ako klub Senica. A odtiaľ som si doniesol stromky, sa mi ľúbili, že sú listy dvojfarebné. 1, 2, 3 kusy sú, aj tu sú ďalej, 4., 5. To som si potom namnožil z toho jedného kusa všetky ďalšie. A to je granátovník, sa volá. No, máme ešte malého vnuka, Filipka, ktorý by mal záujem v tomto našom hobby pokračovať. Bola by som rada, keby oslovil nielen nášho Filipka, ale aj ostatných ľudí, mladých i starších, ktorí majú radi prírodu, pretože príroda nám dáva silu a pokoj, pohodu a radosť, ktorú tak každý v tomto uponáhlanom svete potrebujeme.